Odborný kongres Nová veterinária 2014 priniesol na svojom 21. ročníku aj niekoľko noviniek. Jednou z nich bola súťaž o najfirmu Nová veterinária. Hlasovať mohli všetci zaregistrovaní veterinárni lekári. Víťazom sa stala firma Farmakopola. My chceme v prvom rade poďakovať všetkým našim priaznivcom. Tým, že to bol prvý ročník, tak sme sami nevedeli, ako to poňať, ako vlastne požiadať veterinárov o to, aby nám svoje hlasy pridelili. My sme vlastne do poslednej chvíle nejak tomu ani nestihli venovať pozornosť, takže bol to úspech asi poslednej hodiny na stánku, veď to bolo tesné počas celej tej doby. A napokon vlastne rozhodol naozaj, že pár hlasov, tak ako spomínal včera pán prezident, vlastne do hodinu pred uzávierkou bol ten rozdiel strašne malinký a ja naozaj chcem úprimne poďakovať všetkým doktorom, ktorí nám prejavili touto formou poďakovanie a ohodnotili našu spoločnosť práve týmto spôsobom. My sa snažíme vlastne v rámci každého ročníka priniesť niečo iné. Pre nás je priestor tento rok odprezentovať spoločnosť IM3. Je to jediný veterinárny stomatologický distribútor v rámci, alebo výrobca v rámci celého sveta. Takže sme potešení, že náš partner z Írska sem vlastne doniesol celú svoju technológiu, ktorá je určená výlučne pre veterinárov. Nakoľko veterinári dodnes používali mnoho výrobkov práve z humánu a toto je spoločnosť, ktorá sa vyslovene venuje iba tomuto segmentu. Takže myslím, že to u nás vzbudilo najväčší ohlas. Ďalšou novinkou bola súťaž pre veterinárnych lekárov. Tí mali možnosť nazbierať aspoň 30 pečiatok od vystavujúcich firiem a získať tak cenu Dubový súdok. V nedeľu predpoludním sme spoznali víťaza súťaže. Stali ste sa víťazom súťaže veterinárnych lekárov. Čo na to hovoríte? Je to príjemný pocit. A prečo ste sa zapojili do tejto súťaže? V tom čase mi to pripadalo ako dobrý nápad. A ešte nám prezrate, čo dáte do toho súdku? Pravdepodobne asi nejaké dobré tokajské víno. Počas druhého záverečného dňa kongresu sme sa účastníkov opýtali, či kongres, jeho témy a prednášajúci splnili ich očakávania. Myslím si, že kvalita kongresu je tentokrát veľmi dobrá. Lebo? Kvalitný speaker. Rozpráva naozaj si myslím, že do problematiky, ktorú môžeme použiť aj v praxi, nie je to len také science fiction. Viete čo, to je taká kombinácia, z každého si vycúcnú trošku, lebo sú tam aj tie veci, ku ktorým sa človek normálne nedostane, keďže nemá vybavenie ako CTMR a podobne. Ale to si človek sem tam nájde také drobnosti, ktoré reálne sa dajú použiť v praxi. Prišiel som sa z toho dôvodu, že stretnem sa s kolegami, dozviem sa nejaké nové veci a objavím nové veci, prístroje a nové aparatúry, vyšetrovacie metódy. Konkrétne kúpil som si jedno nové EKG, ktoré už dávno som túžil kúpiť a vymením si Sono, ktoré som už dávnejšie kúpil za modernejšie. Teraz si vypočujem neurologickú prednášku. Takže ja som sestrička, my sme mali školenie len včera o komunikácie. Už som absolvovala takéto podobné školenia, ale zase sa mi potvrdilo to, že zopakovala som si a asi sú ďalšie nové veci, ktoré som si vôbec neuvedomovala a musím ich doplniť vo svojej praxe aj v súkromnom živote. A dneska som sa zapojila sem k doktorom k prednáškam. Ja som tačkarka, takže exoty teraz, čo veľa prednášajú, dosť takisto veľa momentálne dávajú. Teraz sa venujem vlastne veľkým zvieratám a teraz čo bola výborná prednáška o uľahnutí vlastne kráv, takže bolo to super. Boli aj tie mykotoxiny včera boli zaujímavé, kopec nových vecí, je to určite prínosom pre našu prax. Čiže je podľa vás dobré organizovať takéto kongresy a chodiť sa? Ja chodím pravidelne a vždy si niečo odnesiem. Takže na kongres veľmi zaváži, že kto vlastne prednáša z akej krajiny, aké má referencie, si zistujem referencie od profesorov napríklad, lebo ja som ešte študent, takže na škole, tak tiež si vlastne zistím, že v aký má vlastne odbor, že v čom je taký zdatný a hlavne to sú tie základy. Práve, že nové veci sme sa dozvedeli, teda ja konkrétne áno, ohľadom koní. Boli ste na nejakých prednáškach? Áno. A čo bolo také nové pre vás? Nové použitie kortikoidov vo veterinárnej praxi u koní, síce už používame nejakú dobu, a v súčasnosti teraz dnes do obeda použitie analgézie bolestivosti u koní. Takže splnilo to vlastne, že ste sem prišli vaše očakávania? Áno, určite áno. Myslím, že tohto roku to bolo lepšie ako po iné roky v tom, že nebol tu nejaký chaos. V jednej sekcii boli vlastne prednáškové sekcie a v ostatnej, tejto konkrétne hale vlastne prezentácia firiem a občerstvenie.
Podľa vás asociácia veterinárnych lekárov malých zvierat robí tento kongres dobre, alebo čo by ste možno odkázali? Aké je to tu? Rok od roka je to lepšie. Program, čo sa týka výberu prednášajúcich, je veľmi dobrý. Je to lepšie organizované, ako to bolo po minulé roky a svedčí o tom samozrejme aj návštevnosť, ktorá sa každoročne zvyšuje. Veterinárna medicína na Slovensku stúpa, respektíve stúpa úroveň a takéto prednášky sú veľmi potrebné. Po 2 dňoch zhodnotili svoje pôsobenie na kongrese aj zástupcovia veterinárnych a distribučných spoločností. Dáva nám to možnosť v podstate stretnúť sa s našimi klientami, osobne sa s nimi porozprávať o ich problémoch, o našich nejakých, predstaviť naše nové produkty, naše nové služby, ktoré sme pre nich pripravili. V poslednom období ten počet zúčastnených narastá, tak je to pre nás zaujímavé. Byli jsme velice překvapeni zájmem o tyto implantátky, které zde vlastně nabízíme naše firma ve spolupráci s německou firmou. A je zajímavé, že i na Slovensku se vlastně tato technika velice dobře rozvíjí a uplatňuje při operativě malých psů. To znamená, že ste uzatvorili aj nejaké obchody? Bolo to záujem? Ano, je o to zájem. Nabízíme vlastně to i s workshopem, to znamená, aby si lékaři nacvičili tu správnou operační techniku a kolega slovenský zástupce ten zde uzatváral aj obchody. Tohle je akce, které se zúčastňujeme pravidelně, každoročně, takže víme, co od ní můžeme čekat a dá se říct, že každý rok jsme více a více spokojeni. Jednak co se týče, jak jste říkala, setkávání se s klienty, jednak v rámci nějakých uzavřených dohod, plánů do budoucna. Jinak nová veterinária z našeho pohledu má vždy veľmi vysokou úroveň, takže spokojnosť je maximální. Myslím si, že všetci klienti tým, že sme im týždeň vopred posielali takú pozvánku vo vzťahu k tomu, čo sa chystáme prezentovať. Pripravili sme pre nich výstavné kupóny. Je to už asi 2. ročník takej našej tradície, že vedia už na čo sa pripraviť. Naozaj klientov bolo veľmi veľa. Budeme radi, ak vlastne im všetko stihneme teraz na čas v najbližšom období doručiť. Podľa ich predstav, ako musím poďakovať určite všetkým, ktorí prišli na tú výstavu pripravení a spravili u nás objednávky. Oproti minulému roku pozorujem určitý nárast návštevnosti. To sa prejavilo v podstate aj pri registrácii, ale to sa nás vlastne netýka. Čo sa týka z hľadiska teda profesného alebo teda obchodného, tak myslím, že kongres bol veľmi úspešný. Podarilo sa uzatvoriť aj nejaké obchody? Bol som prekvapený, že vlastne hneď na začiatku, ako kongres začal, tak som tu mal takú malú šoru ľudí a jednoducho sme uzavreli celkom pekné obchody. Z hľadiska toho počtu ľudí, ktorí sa zúčastňujú na tejto akcii, je veľmi ťažko organizačne zabezpečiť takéto veľké podujatie. Myslím, že to robia úplne výborne. Musím to zhodnotiť pozitívne. Máme do tejto chvíle zaregistrovaných oficiálne 645 účastníkov, 62 firiem, celkom úspešný banket, kde sa kolegovia bavili skoro do rána. Pán Marián Čekovský vytvoril veľmi príjemnú atmosféru a skupina Hitband z Banskej Bystrice len to dotiahla do úspešného konca. Čo som sa rozprával s kolegami, ktorí navštívili či už sekciu malých zvierat, hospodárskych zvierat, koní alebo exotov, dokonca aj sestričky hodnotia prednášajúcich pozitívne. To znamená, že budúca nová veterinária prinesie čo? Budúca nová veterinária, už teraz máme nejaké plány, samozrejme, že budú nejaké nové akcie. A ešte musím spomenúť súťaž o najlepšiu firmu roka. Vyhrala firma Farmakopola, aj týmto by som im chcel zablahoželať a popriať im, aby aj na budúci rok obhájili svoje víťazstvo. Myslím, že spokojnosť. Prišlo veľa ľudí, čo je pre nás takou vizitkou, by som povedal, a takým poďakovaním a prejavom dôvery, dalo by sa povedať. A ľudia sú spokojní s prednáškami a to je to najdôležitejšie. Čo bolo možno pre nich takým najväčším lákadlom? A myslím si, že prednášajúci samozrejme, tá atmosféra, ktorá je tu vždy na kongrese, to je taká zmes toho všetkého. Ľudia sa stretnú častokrát, že sa raz za rok tu postretávajú spolužiaci a podobne, takže to je tak z každého rožku trošku.